Toyota Land Cruiser akejkoľvek generácie je stálica nielen vo svete aut, ale aj na Volant TV, kde som vám predstavil už niekoľko generácií. Niektoré boli také užívateľské testy, niektoré boli také vyslovene zo servisného hľadiska, ale dnes vám ukážem toto krásne parkovisko a hlavne vám predstavím tie autá, ktoré tu sú. No a s kým iným a kde inde ako s Denom Luknárom. Ahoj. Čau Peťo, ahojte. No a ja si myslím, že toto, čo sa tu práve zhromaždilo, je asi tá najväčšia zbierka Land Cruiserov momentálne na Slovensku. Je to možné. Čo tu máš, aké autá, hlavne aký je rozdiel? Lebo like by povedal, že toto je Land Cruiser 200 a koniec. Jednu 200 máme aj tuto vedľa seba, ale poďme si ich predstaviť tie auta, aby sme prispeli k takému všeobecnému prehľadu. Čo sú to za auta, čím sa líšia a hlavne máme tu aj niektoré veľmi špeciálne kusky. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. Nech si to trošku upracujeme, lebo nie je 200 ako 200 a nie je malý Land Cruiser ako veľký Land Cruiser, čiže aj to si ukážeme. Trošku edukatívne možno ukázať, že aj medzi nimi sú rozdiely a dosť veľké rozdiely. Tak začneme asi týmito 200, alebo vieš čo, nie, začneme podľa veľkosti a veku od najstaršieho najmenšieho. Tak potom, keď ideš od najmenšieho, tak ja by som mal ísť posledný. Land Cruiser sa momentálne predáva alebo existuje v 3 rodových líniách. Tá prvá základná, to je tzv. Heavy duty alebo ťažké autá, ktorá existuje od prvopočiatku, od toho 51. A v súčasnosti je zastúpená generáciou 70, ktorá sa už len jemne faceliftuje od 80. rokov. V 60. rokoch sa z tejto línie odčlenila tzv. Station wagon, alebo teda trieda kombi po slovensky. Je to väčší Land Cruiser, ktorý poznáme najmä vďaka tým posledným generáciám u nás. To je 100, 200, 300. 300 sa žiaľ Bohu v Európe momentálne neponúka, tak ja dúfam, že sa to zmení. No a potom neskôr v 80. rokoch sa od heavy duty odčlenila tzv. Light duty, alebo teda ľahké vozidla. To je v zásade opäť ten pracant, ale je to už v takom luxusnom ponímaní. Na Slovensku môžete poznať predchádzajúce generácie, to znamená napríklad 90, 120, 150, všetko stále poctivé offroady, ktoré sú postavené na rámovom podvozku. Laické očko by povedalo, že toto asi bude najstarší Land Cruiser, pretože je taký najhranatejší, ale to by ste sa veľmi mýlili, ak by ste to tvrdili, pretože toto je rok výroby aký? No tento má 3 roky aktuálne. Čiže 3-ročné auto a Toyota to stále vyrába, tieto hranaté Land Cruisery? No Toyota to stále vyrába a dúfam, že s tým nikdy neprestane. Tuto hneď vedľa máme ďalší 3-ročný kus. Typ je to aký? Keď sa tu takto pozrieme len na tieto 4, čo sú tu, tak je to tzv. 70-ková rada a potom už sa to líši iba podľa karosérie. Či to je double cab, ako v tomto prípade s korbou, môže byť single cab s korbou, môže byť takáto 76, ktorá je štvordverová plus vzadu chladnička, alebo respektíve takto u nás familiárne voláme. Táto konkrétne je v podstate 79. Ďalej tu máme 71, krátku a potom máme zase úplne iný typ, ale to by sme veľmi komplikovali. Toto je zase tzv. Kazeta, aspoň my to tak voláme, čiže to je KZE 73, toto konkrétne. Oni sú väčšinou už tak aj z výroby upravené, ako máš v tomto prípade, alebo potom už sú také naozaj, že customy tam naľavo. Z týchto 4 najsériovejšia je táto 79. OK. A tá je v podstate viac menej tak, ako vyšla z výroby, vrátane rozmeru pneumatík. Tu si môžeš všimnúť takú úplne jednoduchú situáciu, že 79 má sériový rozmer pneumatik, sériový podvozok, 76 má sériový podvozok, ale má väčší rozmer pneumatik a pozri, koľko je to auto vyššie. Čiže len čisto pneumatikami sa to auto dá podstatne zdvihnúť hore. Opäť laická otázka, vidíme tu tieto šnorchle, toto je niečo, čo si vieš už kúpiť v tom aute? No na týchto konkrétnych 2 kusoch je to v sériovej výbave. Takisto si ich vieš kúpiť aj úplne bez toho. Veľmi záleží od výbavy. Tým, že v podstate toto auto je primárne vyrábané len pre azijský trh, tých variantov je také množstvo, že to je na 2-hodinový celovečerný film. OK, tak dneska len zúrta. Dajte nám vedieť, že či by ste chceli 2-hodinový celovečerný film o 70-kách, samozrejme s nejakou jazdou v teréne. Chcem sa opýtať ešte na takúto vec. Toto je vec, ktorú poznáme najmä z takých britských prémiovejších aut, typu povedzme, že Jaguar, Rolls-Royce a podobne, ale na Toyotách to vydávam veľmi často. Je to opäť vec, ktorú dostaneš priamo vo výrobe pre azijský trh? No pri týchto 2 konkrétnych kúsoch je to absolútne sériový diel. Čiže takto to vyliezlo z fabriky.
A dobre si povedal, že toto je najsériovejšia vec, aj keď možno najraritnejšia, lebo ja sa nepamätám, kedy som u nás videl 70 ešte pick-up. Týchto je podľa mňa absolútne minimum. Celkovo 70-kové rady u nás minimum, je to veľmi vzácne auto, ale ešte tento double cup, tak to je už úplne že jednorožec. Ten má na streche, že nič, ale keď sa pozrieme vedľa na tú 76, tak tá už tam má pripravený stan a vyzerá to na celkom pekný Overland projekt a možno si toto auto predstavíme aj niekedy v budúcnosti. Čo ty na to? Ale poďme si povedať ešte, čo poháňa tieto auta, tieto 70-ky. V tomto prípade aj v tomto máme 4-litrový benzínový 6-valec. V ďalšom prípade je 6-valcový 4,2 litrový hladký diesel a v poslednom je 3-litrový 4-valcový turbodiesel. Wow, čiže naozaj sa nezdá, ale do tých 70-tok ide obrovské množstvo tých motorov. Je tam kopec variantov naprieč ročníkmi a výbavami. Všetko sú to manuálne prevodovky? V tomto prípade áno, tieto 70-kové rady novšie už sa aktuálne dajú kúpiť aj s automatmi, aj vo verzii v kombinácii s benzínovým motorom. A nedá mi sa neopýtať, že je to moderné auto, toto je teda 2023. 22. Alebo 22, ale má to už tie bezpečnostné prvky, lebo ono to naozaj vyzerá ako z 80-kového katalógu, ale má to napríklad, že airbagy, ABS a takéto veci? Airbagy to má, až 2. Až 2 Čiže to má, vodičov, okej. spolujazdcov, štandardne je tam ABS-ko, ESPčko a takéto podobné Čiže aj veci. ESPčko už to má. Má aj ESPčko, ale dá sa krásne jedným klikom, krásnym analogovým gombíkom vypnúť Hej. a hneď je pokoj. Ale poďme vedľa, pretože máme tu predchodcu a potom máme novší model z tej istej rady. Takže na čo sa to pozeráme v tom bielom Táto prípade? biela je tzv. FV61. Tam bolo tiež obrovské množstvo typov 60, 61 rôzne verzie pre americký, európsky trh dokonca, pre Áziu, čiže boli rôzne kombinácie svetiel, líšt a podobne, čiže tam to je tiež veľmi komplikované. A jedno z takých asi najznámejších, aj najväčší počet, ktorý na Slovensku je, tak sa jedná o túto 100. Stoviek je tu za mňa absolútne najviac. Je to v podstate prvý Land Cruiser, ktorý kvázi sa tu aj štandardne dal kúpiť na Slovensku ako nový a je ich tu najväčšie množstvo. Ja si pamätám vo svojej dobe tú cenu, ktorá tam bola, tá bola naozaj že šialená, to bolo cez 3 milióny korún. Presne tak. A v tej dobe si vedel kúpiť byt, povedzme, do milióna. Máme jedného zákazníka, ktorý si pred miléniom ešte takéto auto kupoval v Toyote v Bratislave a keď si toho 4,7 litrového Land Cruisera kupoval, tak to bol ekvivalent 4 až 5 bytov v Petržalke. OK, dobre, asi ukončíme túto debatu, lebo je veľmi smutná. Vrátim sa ešte k tej klasike. Ty aj keď si pozrieš pomaly amerických filmov a seriálov, tak tieto autá tam doteraz sa vyskytujú, že v Amerike to bežne funguje. Je to viac menej model, ktorý bol uvedený v Amerike, takže tam ich bolo relatívne aj najviac predaných. Aj ten interiér, tak to je úplne že klasická Toyota. Veľmi sa mi to auto páči dodnes. Je krásne, hlavne Je. tie predné blátniky s tým prechodom do dverí. Keď si všimneš, tak tá línia je relatívne podobná, zachovaná aj pri tejto 70-kovej rade. Hej, je to tak. No ale poďme k 100. Ty si hovoril, že teda je to jeden z najpopulárnejších Land Cruiserov u nás. My sme si už 100 rozmenili na drobné, čo sa týka servisu a prišli sme k tomu, že lacná kúpa sa nerovná v žiadnom prípade lacná údržba ani po tých rokoch. Stále to platí? No dnes už neplatí tá lacná kúpa, tie autá enormne lezú na hodnote, hlavne faceliftové modely, ktoré už majú 5-stupňovú prevodovku a respektíve trošku krajší interiér. Ten servis tam zostal viac menej podobný, ako sme sa bavili pred tými pár rokmi. OK, ale auto dodnes sa mi páči, či pred facelift, po facelift, naozaj veľmi pekné. Toto konkrétne je turbodiezelový 6-valec, Tá klasika vedľa nej je? tam je 6-valcový turbodiesel takisto, OK. ale podstatne staršia generácia. OK. No a keď ideme sem doprava, tak tu je niečo, čo môže lajkovi pripomínať Land Cruiser, ale je to tzv. FJ Cruiser, čo je auto, ktoré Toyota snáď v najbližšej dobe predstaví aj v sériovej podobe ako novú generáciu. Už niečo bolo alebo sa šuškalo, ale toto auto je naozaj veľmi zaujímavé. Čo si pamätám, tak tam bol 4-litrový 6-valec. Ktorý je v Benzín. podstate skoro identický ako v týchto dvoch. OK, čiže je to možno tá istá rodina motorov. Presne tak. No, OK. My si ho žiaľ ale neotočíme, pretože je tu na veľkom servise, ale už vidíte na prvý pohľad, že je to podstatne upravené auto. Veľmi sa mi to páči. Čo sa týka FJ Cruiser, je ich tu veľa na Slovensku, alebo chodí sem veľa? Nechodí ich sem veľa,
nie je ich ani veľmi veľa, ale dajú sa vidieť aj po Bratislave. Je to spoľahlivé auto? V rámci aut celkovo je spoľahlivé, ale v rámci Toyoty tie prvé ročníky, prvé modely mali nejaké svoje úskaly. Napríklad, čo tam vieme? S elektroinštaláciou tam boli rôzne problémy a zároveň voči Land Cruiserom na nápravách niektoré diely boli trošku menej dimenzované. Poďme teraz sem za teba, pretože tu vidíme takú väčšiu rodinu Land Cruiser 200. Začneme asi týmto po našej ľavej ruke. Je to veľmi pekne upravený kus, ale už na taký prvý pohľad je jasné, že toto bude o trochu iná káva ako tam tie vzadu. Takže čím sa to primárne líši? Ja som vám tu v podstate nachystal, ani nie úplne plánovanie, tie auta sú tu aj reálne všetky na servis. Taký prierez možností, ktoré sa dajú, respektíve, ktoré sa dajú u nás kúpiť, prihlásiť a používať. Hej? Čiže v podstate máme tu, začneme od začiatku, máme tu úplne klasickú, najrozšírenejšiu 4,5 litrovú dieselovú 200. Áno. Pred facelift z roku 2008. Áno. Pokračujeme americkým dovozom. Je to veľmi ojedinelé auto, ale v Európe ich zopár je, dokonca aj tu na Slovensku. Jedná sa o 5,7 litrový 8-válec. To je motor aj z väčších pick-upov, čo tam Toyota má? Primárne Tundra. Na americkom trhu. A tu máme 200, ktorá je úplne ojedinelá a dokonca pochádza zo Slovenska. Bola kupovaná ako nová a tam sa jedná o 4,7 litrový 8-válec, ktorý v podstate pôvodne pochádza zo stovkovej rady. Akurát s tým, že variabilné časovanie, tzv. VVTI, má aj na sacej a na výfukovej strane, čo mali už aj niektoré posledné stovky, ale aj celkový manažment palivový a tak ďalej už je proste inovovaný a podstatne modernejší ako pri stovke. A tuto ti vstúpim do toho prednesu. Možno si teraz ľudia povedia, že no tak to už bude aj spotreba celkom fajn na tom aute, keď už to má takéto vychytávky. My sme s ním aj ťahli dokonca projekt Honda S2000. Po polsky ako Honda S2000? Honda S2000. 2000, OK. A hovoril si mi zaujímavú vec, že to auto vôbec nezaujíma, že či má niečo za sebou zapriahnuté, lebo tá spotreba je tam v zásade úplne rovnaká aj dynamika. No ale kde sa hýbeme pri tom čiernom? A je to permanentne 18-20. Nie je to ani hore, ani dole. Pri tej 4.7 tam sa dá jazdiť okolo 15, výnimočné prípady sú aj okolo 13, čiže dá sa. My si onedlho ukážeme v samostatnom videu, koľko taký servis napríklad, alebo údržba stojí, alebo čo to obnáša všetko pri 200. Čiže keď prejdeme od tých civilných, niektoré z nich sú dokonca daily auta, čiže ľudia na nich normálne fungujú v rámci dňa, v rámci mesta, tak sa môžeme povedať, že ako to môže dopadnúť v prípade takéto relatívne dosť špeciálne verzie u nás. Jednak kompletná overland úprava, ale aj auto ako také je veľmi zaujímavé výbavou. Jedná sa o 4,5 litrový dieselový 8-válec, ale bez intercooleru a dokonca s manuálnou prevodovkou a vo veľmi spartianskej výbave. Čiže to je asi primárne auto určené povedzme pre úplne iné trhy ako je európsky? Presne tak, pre úplne iné trhy. Najčastejšie tieto autá v podstate boli vyrábané pre rôzne ťažiarske spoločnosti, pre obrovské povrchové bane a podobne. Viac menej by som povedal, že toto je manažerské ťažiarske auto a tu máme pracovné ťažiarske auto. No ale ešte jedno špeciálne auto sa nám tu podarilo priniesť, ktoré nesie podobnú siluetu, ako majú tieto landiaky 200, ale iný znak. No ja to hovorím tak, že keď chceš ten najväčší luxus, ktorý môžeš od Toyoty dostať, tak si kúp Lexus. To isté platí v tejto platforme pri 200-kovej rade Land Cruiserov a vieš si kúpiť LX-ko. Na Land Cruiseroch sme zatiaľ otvorili kapoty, aby ste videli, čo sa tam všetko skrýva. Tu vidíme v podstate najrozšírenejšiu, najklasickejšiu 8-valcovú 4,5 s intercoolerom hore, takzvaný top mount intercooler. Front mount by bol, keby bol v prednom nárazníku. Čiže toto je najrozšírenejší motor u nás. Potom tu máme relatívne ojedinelý V8, 5,7 litrovú. Je aj vidno v podstate, že okolko viac miesta je v týchto bokoch, keďže tu nemusia byť všetky tie veci okolo naftového motora, ale zároveň je tam podstatne natlačený. A tu si môžete pozrieť 4,7 litrovú V8, ktorá je celá podstatne užšia a kratšia. Ale stále je to akože parádny veľký motor. Stále je to parádny veľký motor, ale tá 5.7 je 5.7. Čiže tam ten objem človek neoklame. Aj tých 4.7 je už slušný výkon, ale 5.7 je 5.7. L-ko tak to nie je Lada, ale Lexus v tomto prípade. A keď sa pozrieme na tieto dve auta, tak zvonka naozaj sú to dosť odlišné vozidlá. Z boku vieme tam identifikovať asi rovnaký pôvod, ale čo sa týka
prednej masky, zadnej, komfortu, interiéru, tak to je úplne iné auto. A cez to všetko v podstate by sme medzi nimi mohli povymieňať čelné okná, bočné okná, dvere. V tomto prípade už faceliftu už by sme nevedeli za C-čkovým slupikom prehadzovať okná, ale tá platforma je v podstate úplne identická, čiže vedeli by sme tu z tých aut čarovať a skladať krížom krážom, jak jednu stavebnicu. Toto sa u nás oficiálne nepredáva, toto auto. Myslím, že nie. Čo sa týka, povedzme, že tej údržby samotnej, tak je ten Lexus v niečom komplikovanejší ako klasická 200? Začneme tým, že je to tá 5.7, 8-valcová benzínová. Čo sa týka náprav a toho bežného spotrebného materiálu, je to v podstate úplne identické ako pri týchto starých 200, ktoré stoja za mnou. Problém nastáva pri nejakých mechanických poškodeniach karosérie, nehody, poistné udalosti. Vtedy už to môže byť celkom zaujímavé cenovo. Vášmu pozornému oku neušlo toto auto, ktoré sa skrýva pod plachtou a už je vám jasné ako laikovi, že toto asi Land Cruiser nebude, takže čo to je? No toto je v podstate sfúknutý Land Cruiser, lebo má veľmi podobný motor ako jeho kamoš vedľa. Síce objeme 4,3 litra, ale de facto rovnaký 8-valec, ako je v tomto Land Cruiseri vedľa. Tak to bol taký skrátený výklad od majstra Zdena ohľadne Land Cruiserov, ktoré tu momentálne na dvore má. Dajte nám vedieť, ktorý je váš favorit, ktorý by ste si vedeli predstaviť mať v garáži, alebo s ktorým autom konkrétne by ste chceli ísť na nejakú výpravu, na nejaký overland. Ak by vás zaujímalo napríklad tá 70-ková rada, chceli by ste o nej detailné video, tak tiež dajte vedieť a so Zdenom niečo vymyslíme, lebo myslím si, že tie auta si to určite zaslúžia. Ďakujem veľmi pekne za vašu priazeň a teším sa niekedy na budúce. Ahojte.